deti. Čaute, deti. Toto je Mila, ona mi dneska bude pomáhať. Dnes si spravíme tvár alebo masku. Takže budeme používať zase pláty, budeme valkať, ako sme to už veľakrát robili. A budeme sa sústrediť na tvár a to, čo na nej vidíme. Môžete to použiť potom aj ako masku, alebo si to len zavesiť na stenu do izbičky. No a Mila mi tu trošku pomohla a nakreslila mi tu takéto dve tváre. Takže tu už ukazujem, že čo budeme dneska potrebovať. Budeme zase potrebovať našu hlinu, ktorú ste dostali, našu guličku. Budeme potrebovať aj vlhkú handru, nie mokrú, iba vlhkú. A potom niečo na hladenie, takéto niečo možno doma nemáte, ale bude úplne stačiť nejaká nepoužívaná karta. Potom nožík, alebo ihla, alebo niečo na vyrezávanie obrysov. A to je asi tak všetko. Valček. Zabudla som valček. Máme ukradnete valček na cestu. Papier a ceruzku. Takže na ten A4-kový papier, takýto obyčajný zošitový, si nakreslite tvár. Nezabúdajte, že keď to potom budeme vyrezávať z hliny, tak malé vecičky sa nám budú vyrezávať ťažko. Skúste mi nakresliť naozaj veľkú tvár, veľkú hlavu, veľké oči, veľký nos. Môže to byť nejaký kamarát, alebo strašidlo. Alebo môžete nakresliť aj sami seba. Pozrite sa do zrkadla a potom si to nakreslíte vlastnú tvár. Takisto hlina sa po vypálení trošičku zmršti, zmenší sa. Takže ak nakreslíte maličku tváričku, po vypálení bude ešte menší. Mili mi tu nakreslila dve takéto tváre. Mila, kto sú to? To je princezná, strašidlo princezná a toto je... Buba. A ja ich trošičku kombinujem. Prince. Budeme robiť iba jednu tvár, ale možno túto hviezdu použijem, oči, nos. A najskôr si spravím plát, potom z neho vyrežem obrys tváre a potom z ďalšieho plátu, ako ďalšiu vrstvu, budem prikladať oči, nos, ústa. Pozerajte. Takže zoberiem si hlinu, opäť trochu treba zohriať, premiesiť. Aby sa nám nelepila na stôl, použijeme vlhkú handru. Nie mokrú, aby z nej kvapkalo, ale dobre vyžmykáme. Guľku si najskôr trošku rozťapkáme rukou, to sme už robili. Nejdeme hneď valčekom, bolo by to ťažké. Prehodíme. Všetko toto už poznáte, je to triky. No, a keď už je to roztlačené na takúto placku, tak ideme valkať. Aby bola hrúbka toho plátu rovnomerná, ale zase, keď chcete byť nápaditý, kreatívny, tak si môžete roztlačať napríklad aj prstami, hánkami a spraviť už takú zaujímavejšiu vrstvu. Menší môžu pomôcť aj maminy. Ale zase budete mať tréning na vianočné medovničky na cestu. Dobre. Teraz by sa mi tu tvár už zmestila, ale chcem ten plát ešte trošku väčší a tenší, pretože keď ho potom budem vrstviť, tak to bude hrubé. Tu budú keksiky. Nebudú to keksiky, budú to tvárička. Teraz si nemusím tvár ani vystrihovať. Stačí, keď si zoberiem výkres, priložím si ho tam, môžem šetriť trošku miestom, tak si priložím si ho takto na bok, aby mi to tam vyšlo. A zoberiem si buď špajdlu, alebo niečo ostré, alebo obyčajnú ceruzku. Mili, kde si dal ceruzku? Ceruzku. Ceruzka tu bola. Nemáme? Dobre, nevadí. Môže to byť aj ceruzka. A vlastne ideme iba obtiahnuť obrys tváre. Mili, na bok. Po tej istej čiare prejdem a pretlačí sa mi to do hliny. Aha. Mám to tam. A teraz ideme vyrezávať.
Pozor na zakrutý. Ťahám k sebe, nie od seba. Tak, a vyjdem vonku z hliny a teraz ten zvýšok si takto nadvihnem. Áno, to som už robila, to super. Preložím si ho nabok, budem ho ešte potrebovať. Takže máme tvár a teraz ideme na oči. Šetrím hlínou, pozerám sa, kde sa mi to zmestí. Jedno očko sa mi zmestí aj tu. Fajn. Moc veľké som ich spravila. Výborné sú, takéto veľké chceme. Takéto veľké oko. Ale samozrejme môžete spraviť aj to, že si to priamo nakreslíte na hlinu. Ale veľa deťom pomôže, keď majú spravenú kresbu najskôr na papíri. Ale to bude. Koľko to bude trvať? Tak, máme oči. No. A prichádza na rad ešte jedna vec. Budeme to na seba lepiť. Robili sme to doposiaľ vždy tak, že sme si plochy zdrsnili a potom použili náš šliker alebo bahničko. Ale môžeme skúsiť novú vec. Ak máte doma ocot, tak použijete ocot. Proste si dať ocot do poháru a štetcom nanesieme tak ako predtým šliker na tie plochy, kde budeme dávať oči. A tam nemusíme potom ani začisťovať tie okraje. Ocot nám funguje ako také lepidlo. A jemne iba pritlačíme. Neostala nám tu ani žiadna zvyšná hlina, čo je super. A teraz si vykrojíme nos. Môžeme nos. Nos bude trošku. Tuto nám to vyzerá ako taký dobrý frňák. Nos je super, takýto frňák presne sme chceli. Tak. Tak, môžem si to ešte potom tuto upraviť rukou. Zase použijem šliker alebo ocot, podľa toho, čo mám. Čo mám? No, ešte si môžeme rozmyslieť, kde je ten nos, ako ho nastavím. Nemusí to byť takisto ako na obrázku. Možno sa mi to teraz dá lepšie tuto, tak ho dám tuto. Je to dobré prilepenie? Trochu ho pritlačím, ale iba tak trochu. No. A čo ešte chceme? Chceme aj tieto ústa zubaté? Môžeš. Áno. Dobre, ja ich prajem také jednoduchšie. Zubiky si potom môžeš mi jej dorobiť. Aha, naopak som to dala. Takto. Ústa. Ústa. Nevadí. Kde ich dám? Takýto úškrn spravíme. Môžeš. Som ti tu urobila ďalšiu. Alebo tu, alebo tu. Takto. Tak. OK. A Milka nakresla aj takúto korunu. Trošku by som ju dala viacej na tvár, aby nám až tak veľmi nevyčnievala a potom sa nelámala a zároveň ju potrebujem na niečo prilepiť. Takže ja ich dám takto viacej do čela. Dobre, milí? To... Lebo keby sme ju lepili iba túto na vrch, to by nám nedržalo dobre. Takže dáme ju trošku viacej do čela. Prekreslím trošku inak. Ja si ju takto rovno prekreslím. Nad tým som ešte nevedela.
sa mi nezmestila na tú hlinu, vieš, preto som spravila jedno. Trošku menšiu. Tak, zase si to, môžem si to potom ešte dočistiť. Ak mi to nevyšlo na prvýkrát, super. No, dám si ju takto nabok. Ale to sú všetko strašidla. To sú všetko strašidla? A na záver si môžem ešte do tej tváre niečo dokresliť, buď zase ceruskou, čiže sa mi to tam pretlačí, alebo môžem si nájsť, milý, donesla by si mi tam z tej zelenej tásky taký kameň, alebo tú kôru s tými šiškami, môžem si nájsť niečo, čo mi spraví pekný vzor, zaujímavý, a môžem si to na tú hlinu pretlačiť. Povedzme, že by som jej chcela dať takúto korunu. Oči by som si dorobila, oči by som si mohla dorobiť takto. Hej, to? Aha. Veľa vety sa dá použiť. Jasné, čo doma nájdete? Mama bude určite rada. Aj zuby by som si tu mohla dorobiť ešte potom, že? Super, dobre. Takže takto máme našu princeznu, princeznu zemiačik. Áno. Podobá sa trochu na zemiačik. Na zemiačik.